Chcela by som vám ukázať, ako si vyrobíme passepartout, do ktorej vložíme obrázok maľovaný enkavistikou. Takže budeme potrebovať samotný obrázok namalovaný, potrebujeme papier, z ktorej vyrežeme tú passepartout, vlastne obdĺžnik, ktorý bude mať rozmer, ako je tento obrázok. Obrázok je A6-kový, passepartout je A5-kový formát a ešte budeme potrebovať papier, ten som vlastne použila výkresový a on je menší ako passepartout, väčší ako obrázok a zabudla som povedať, chcela by som vám dať tip. Kúpila som v predajni vtedy papier na maľovanie na akvarel a vlastne má takú peknú štruktúru, ten papier, a on pekne ukáže potom ten obrázok, tak to viacej okula hodí, keď je taká pekná štruktúra, keď to nie je len úplne hladké. Takže ak chcete, kúpte si, stojí to nejaké 2 €, 2,50 €. Áno, 2,50 € som pozerala dozadu. Takže je tam aj vlastne 20 kusov, A4-kový formát. Viete si ho rozdeliť na menšie kusy, keď potrebujete. A naozaj veľmi dobrý, je dosť hrubý na to, aby sa dalo z toho urobiť passepartout. Takže no, postupujeme tak, že vlastne tou takou peknou štruktúrou si otočíme naopak a priložíme si tam obrázok, ktorý budeme chcieť mať nalepený. Priložíme tak do stredu a označíme si rohy. Pravítkom urobíme čiary. Len dávajme si pozor, urobme čiary asi 2 mm dovnútra. Vlastne to, čo bude označené, bude vyrezané. Ten obdĺžnik vyrezaný musí byť trošku menší, ako je samotný obrázok. Takže mohol byť v poriadku. Radšej si ešte raz premerieme. Môžeme odrezať. Dobre, pritlačíme pravítko. Silnejšie zatlačíme a vežeme tento rezátkom. Všetky 4 strany. Skúsime vybrať parádne. Trošku opravíme, bolo to zle vyrezané, ale nevadí. Myslím si, že to bude v poriadku. No a teraz z tejto strany preložíme. Potrebujeme vlastne dosiahnuť to, aby sme nevideli toto špinavé, čo vznikne pri maľovaní. Nastriháme si najprv pásku na oboj stranu. A začneme prikladať tak, aby sme spojili obrázok s rámikom. Treba dať pozor, aby sa nám to neposunulo. Môžeme poodliepať. Tak super, máme všetko odlepené. A teraz môžeme tam priložiť tento podkladový papier. Popritlačené. On sa vlastne spojí s lepiacou páskou. Máme obrázok hotový. Nech sa páči. A takto z druhej strany je čistý.